Ja som vám Bareček 511 a dneska sme vlastne u prvého videa, kde vlastne bude, toto bol prvý unboxing na tomto kanáli. Dneska sme si vlastne unboxovali tieto slúchadlá. Sú to vlastne tie špuntové slúchadlá, ja moc bez tých špuntov nemusím. A tak som si povedal, že boli lacné, tak som si povedal, že prečo ich nekúpiť. Tak ideme to odbaliť. Tak. Vidím tu nejakú šnúrku, vidím tu vlastne jack, sú takéto modré, link vám samozrejme hodím do popisu. Tak, super, dostal som sa do toho, sice som to musel dostihnúť, ale to ani. To je už prázdna krabička. No. Takto vyzerajú tie slúchadlá, takto vyzerajú, vlastne sú také zvláštne zahnuté, jak to vidíte. Vidno tu aj dokonca aj tie repráčiky, sú takéto modré, nejaká brožúra. Viete, že tu môžete od nich si objednať aj slúchadlá, aj toto sú vlastne tie, čo ja mám, a ešte sú tu repáky. Tak, musím ešte to odrobiť. No ešte modrý dôdalíky, to super. A vyzerajú celkom kvalitne. Tie, čo som mal, tak vlastne odišli od nich vždy slúchadko, proste počas sa prestalo hrať. Sa pozrie, ako toto je na tom. Ten jack je takto zahnutý, takže nebude sa ten kábel musieť ohýbať. Je to aj hlasitosť plus minus, rovno. Je to aj hlasitosť. Takže nemusíte cez telefón. Ja samozrejme ešte určite dám nejaké video, v ktorom budem vraviť o tom, ako tie slúchadka. Čakal som, že tam dávajú náhradné gumičky, čo je dosť škoda, keby vám tie gumičky sa zašpinili, alebo... A dajú sa to. No, tak. Samozrejme asi o týždeň alebo koľko dám vlastne, tak to je za to. Samozrejme o týždeň ešte dám video, ako som s nimi spokojný, ako hrajú, a link vám hodím tiež do popisku ešte, takže budete si ich tiež môcť kúpiť. My sme to objednávali ako rodina, sú teraz vlastne v akcii, sme to vlastne, ešte krabičku vám ukážem zadu. Vidíte, lebo on to je zvláštne tak urobené, že ono to ako keby 3D, že keď to chytíte, tak sa to vlastne vypukle. Tak asi je najlepšie, ako to povedať. To je takto vlastne vyzerá krabička, to je tento obal. Ja ešte samozrejme dám ešte, ako som povedal, inak ešte čo vám vlastne chcem povedať, je, že asi keby ste chceli objednávať len samotné slúchadka, tak sa vám to asi neoplatí, pretože dosť je drahé aj poštovné, takže asi myslím, že sa to neoplatí objednávať len samotné slúchadka. My sme to objednali viacerí ľudia, vlastne ako rodina sme to objednávali a viac vecí sme objednali, tak vtedy sa to oplatilo, ale inak neviem. Môžete sa na to pozrieť, to hodím do popisu. A pre tento diel by som sa vlastne s vami rozlúčil. Jak sa vám videjko páčilo, nezabudnite hodiť like videu. Ja sa na vás budem tešiť v ďalších videí a čaute!